to nevzrušovalo, ale máš príliš dlhé nechty. Čau, mami. Mami, toto je Lydia. Lydia, moja mama. Rada vás poznávam. A ja vás. Keby som pila, poviem, že vidím dvojmo. Povedz moja, čo vlastne robíš? Okrem toho, že sexuješ s mojim synom. Predaj nehnuteľnosti. To je zaujímavé, veď aj ja. Áno, jasné. Evelyn Harperová. Poznám vás z reklamy na sedadlách autobusov. Zadky z celého mesta sedia na vašej tvári. No, ak budete tak tvrdo pracovať ako ja, možno si raz ľudia sadnú aj na vašu. Ďakujem. Aj keď dúfam, že vo vašom veku sa už nebudem živiť lozením po cudzích domoch. Zrejme dúfate márne. A výraz loziť sa do vašich úst nehodí. Povedz, Charlie, ako dlho sa poznáš s touto rozkošnou dámou? Ani neviem. Ako dlho je to? Ty sa nepamätáš, odkedy sa poznáme? Čudujete sa? Keď má vypité, nepamätá si dôležité veci. Pil aj Charlieho otec? A čo mu ostávalo? Charlie, nebuď nevkusný. A prestaň sa hrbiť. Je to ako vo filme. No, už musím bežať. A ja môžeme ísť spolu. To je milé, ale nechcete radšej ostať a dokončiť si make-up? Zle vidíte, už mám make-up. Požičiam vám aspoň krém. Nie, ďakujem, som alergická na lacné značky.